Ahoj, volám sa Lawrence Roberts. Pracoval som ako vedúci tímu v agentúre ARPA, americkej vojenskej výskumnej agentúre, ktorá bola založená v roku 1958 ako odpoveď na sovietsky vesmírny program Sputnik. Našou úlohou bolo vytvoriť spôsob, ako spojiť počítače na rôznych miestach, aby si mohli vzájomne vymieňať informácie a spolupracovať. V 60. rokoch sa počítače stávali čoraz dôležitejšími pre vedu, výskum aj armádu. Gordon Moore ukázal, ako miniatúrne čipy zmenili počítače na výkonné stroje. No, tieto počítače boli stále izolované ostrovy. Každý pracoval sám. Keď ste chceli zdieľať informácie, museli ste poslať papier, kazetu alebo disketu. To bolo pomalé, neefektívne. Predstavte si, že by ste museli poslať list za každým, keď chcete niečo povedať cez telefón. Mojou úlohou bolo spojiť tieto ostrovy do jedného celku – internetu. Našou víziou bolo vytvoriť systém, v ktorom by počítače mohli medzi sebou komunikovať automaticky, rýchlo a spoľahlivo. Nie ako telefón, kde hovoríte naraz s jednou osobou, ale ako poštová sieť, kde môžete posielať stovky správ naraz, bez toho, aby sa stratili. Tak vznikol ARPANET, sieť, ktorá prepojila univerzitné a výskumné počítače. Používali sme nový princíp tzv. Prepájania paketov. Namiesto nepretržitého spojenia sme rozdelili informácie na malé balíčky, ako keby ste správu roztrihli na kúsky a každý poslal inou cestou, no všetky sa nakoniec zložili u príjemcu. V roku 1959 sme prvýkrát otestovali spojenie medzi univerzitou UCLA a Stanfordom. Chceli sme odoslať slovo login. Počítač však spadol po prvých dvoch písmenách a tak sa prvou prenesenou správou stalo jednoduché LO. Aj keď to nebolo celé slovo, pre nás to bol obrovský skok. Prvýkrát v histórii sa počítače porozprávali cez sieť. ARPANET nebola len technológia, bola to myšlienka. Ukázali sme, že dáta môžu cestovať svetom ako správy, že počítače môžu spolupracovať a zdieľať zdroje. Bolo to ako vytvoriť krvný obeh pre vedomosti. No bolo jasné, že táto myšlienka potrebuje nové pravidlá. Jazyk, ktorým by mohli rozprávať počítače po celom svete, bez ohľadu na to, kto ich vyrobil. Spolu so svojím tímom vytvoril protokoly, ktoré umožnili internetu skutočne vyrásť a stať sa globálnym. O tom, ako sa ARPANET zmenil na internet, vám porozpráva Vint Cerf.